Spojme skúsenosti, zdieľajme znalosti, budujme budúcnosť bez rizika. Inovatívne riešenia a odborné diskusie pre bezpečnejší svet práce. V tomto duchu sa niesol IPCON 2025. Medzinárodná konferencia bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ktorá sa uskutočnila v marci v Grand Hoteli Permon vo Vysokých Tatrách. Konferenciu organizuje Inštitút bezpečnosti práce dvakrát ročne od roku 2003. Konferenciu otvoril riaditeľ IBP a prezident Slovenskej komory BOZP a OPP inžinier Milan Fančovič. Slávnostným príhovorom generálnej riaditeľky Národného inšpektorátu práce docentky Aleny Zvarovej-Bašistovej sme začali bohatým odborným programom. Účastníci konferencie si mohli vyskúšať na vlastnej koži, aké je to dostať sa zo zadimenej miestnosti spôsobenej požiarom alebo zistiť, čo všetko môže ovplyvniť nesprávna pracovná obuv. Na večernom raute mal slávnostný príhovor prezident Hasičského a záchranného zboru plukovník inžinier Adrián Mivkovič. Po príhovore bola vyhlásená tombola a odovzdané vecné ceny od našich partnerov konferencie. O perfektnú zábavu sa postarala hudobná skupina All Stars Band. Ďakujeme vám a tešíme sa na vás opäť v dňoch 22. až 24. októbra 2025 v Grand Hoteli Permon v Podbanskom.